Dobrý, kávu vás poprosím. Je to len. A pán Brocko? No, to ste vy. Môžem? A čo potrebujete? Chcela som sa vám ospravedlniť za svoje správanie. Ja viem, bolo to absolútne nepriateľné. Dobre. Nie, viete, ja som mala prednedávnom dočinenie s násilím zo strany muža. To ma mrzí. Ďakujem. To je v poriadku, už je to za mnou. Len som vám chcela povedať, že som odvtedy veľmi citlivá na akýkoľvek náznak agresie. Rozumiete mi? Absolútne. Takže ešte raz, prebáčte mi, prosím, mrzí ma to. Ja viem, že vašej žene ste nechceli ublížiť. Nechcel. Ale asi som jej ublížil. A veľmi. Ako to myslíte? To je jedno, pani doktorka, ja vás tým nechcem zaťažovať. Nie, to je v poriadku, veď ja vám to dlhujem. Ak chcete, pokojne sa mi vyrozprávajte. Ako to vyzerá? Nebudem vám klamať, pani Brocková. Je to veľmi vážne. Čože? Ide o mimo maternicové tehotenstvo. Kriste, pane. Praskol vám vaječník a krvácate do brušnej dutiny. Musíme urobiť urgentný laparoskopický zákrok, zastaviť krvácanie a vybrať vám plod. Nie, nie, nič mi nebudete robiť. Ja nič vám nedovolím. Ja chcem ísť domov. Ja idem domov. To nemôžete. Musím. Váš stav je veľmi vážny. Ak by ste išli domov, tak sa môžete ohroziť na živote, rozumiete? Nie, ja idem domov. Prineste mi revers. To neurobím, musíte ísť na operáciu, dobre? Žiadna operácia. Ja idem preč. Prosím ťa, postážu, dobre? Okamžite ma odtiaľ to pustite. Dýchajte, dobre? Nádych a výdych. Dobre, bude to v poriadku. Tu ste, pán Brocko. Pani doktorka, ako je na to moja žena? Stav vašej manželky je mimoriadne vážny. Ide o mimo maternicové tehotenstvo. Takže presne, ako ste povedali. Čože? Boj. Ja som to tušil. Potrebujem, aby ste jej dohovorili. Vaša žena odmieta operáciu. To nebude možné. Ale akože to nebude možné? Ja neviem, či ju dokážem presvedčiť. Prečo? No, pán Brocko mi povedal, že keď bola jeho žena malá, tak jej mama v jej prítomnosti dostala silné krče. Ona zavolala sanitku a mama počas operácie mimo maternicového tehotenstva zomrela. Priamo na sále. No, čiže ona sa teraz zrejme bojí, že sa jej stane to isté. Dobre, ja tomu úplne rozumiem, ale musíte to urobiť. Rozumiete? Dobre, prosím vás. Neviem ako. Pozrite, ja viem, že sa bojí smrti, dobre? Ale keď nepôjde na tú operáciu, tak určite zomrie. Presne tak, pán Brocko, vaša žena určite bude potrebovať vašu pomoc. Rýchlo, stav pani Brockovej sa zhoršuje. Ty za to môžeš. Miška, prosím ťa. Kvôli tebe eskapem. No tak, ale pani Brocková. Kvôli tebe počuješ? No tak. Nie žiadne no tak, je to pravda. Nechajte ju, pani doktorka, ona má pravdu. Je to moja vina. Prepáč mi to, Miška. Všetko ma to strašne mrzí. Ja som ťa nemal tlačiť do toho tehotenstva. Ja som ti proste neveril, že keď si sa bála, že by si aj ty mohla mať mimo maternicu. Nie je to vaša vina. Mimo maternicové tehotenstvo nie je dedičná záležitosť. A váš manžel nemohol vedieť, že to takto dopadne. Presne tak. A smrť na sále tiež nie je dedičná. Budeme sa snažiť robiť všetko preto, aby sme vás zachránili. Len nám trošku musíte veriť. Miška, prosím ťa, ja viem, že sa bojíš. A ja sa bojím a strašne. Ale milujem ťa a nemôžem od teba prísť. Prosím ťa, daj sa operovať. Ak sa nedáte operovať, tak 100% zomriete. Dobre, teda pôjdem. Ale ak sa náhodou stane, že tam zomriem, tak... Operačka je pripravená. Dobre, presunte mi ju na salu.